čiže čaute. Dobrý deň. Tak my sme sa vybrali na to zelené pleso. Spali sme 5 hodín, čiže lungo povinné. Lungo. A Trojan? Trojana už máme. Župi, jak si prišiel? Trojan bol nezvesný. Daj fit, ukáž fit. Daj fit. Stačí. Celý daj fit. Hodiny. Také škaredé. Také škaredé. 1500 Čaute. miliónov. Fifik, A- vidíme sa. Shoutout. Shoutout, Fifik. Ty si môj a ja si vyzve. Poď si ty. Chcem domov. Zás? Nepáči. Ty zás? Daj mi pivo do Tebe už nie. Zás ty? Čo máš fajné? Podnikáte, jo? To presťahoval po piatku do lesov. Iba sme ma tu našli. Ale, ale. Zlučil nový bejvak. Hej. Skupina. Jaká turistická? Žumpy, to je žumpy. That you never seen. It got bulletproof glass in the ceiling screen. Let me guess, it cost you like 100,000. No little bitch, it cost 7 million. I'm doing what you do in your dreams. I fucked your bitch pussy Vaseline. These bitches always want to capture me. Hating ass nigga turn me to me. Fuck all y'all bitches like 10 to me. Ale dobre. Akože naozaj. We don't know how tall your girlfriend is. When we saw her, she was on her knees. I cannot get tired of money, but this money it will turn people right in their greedy. Čau. Sick of my money, cause Ešte ja. Takto, ale... A ideme na to. 3,20. 3,20. Tlakomer, Také škaredé, všetko, fuj. ale to majú aj kompas. A kto sa pýtal? Ale, počúvaj, tak... Hej, budeš... Čekám za partiou, lebo ide za nami konvoj ľudí. Nejedu, dobre. Haló. Čas 8:45. Jeden na 47. Tak. Závam. Ty čo si spravil? Čo mi 2 minúty bali, čo ten ruksak? Bo 40 ročný potatový. kvôli tomu, lebo má 40 rokov ten ruksak. Tak 40 rokov sú bali. Takže ako... Hej? To je prepojené, no. Nie? Čo? Vôbec ty, kúkaj tu, 4 hodiny. Ešte ja som tu, už mám klobúk. Už je adventúra, kožuško. Čo je? Nič. Tak sa tu... Musíme ísť tam. Tak, až tak. Až tam hore ideme? Nie, tam ideme. Doľava. Nie, tam nie. Tam hore. To je malé. A tak, no. Jak sme na tom? Zhodno to. Šerpa. Kde sme teraz? Chceš vyniesť dačo? Nie. Tu za peru mi ide. Typek má radius 3 metre. Potom máš z chaty. Teraz ešte máme nejakých 30 minút na chatu. To je tak. Je tady moc hezký, ty vole. Ty kukus. Dal toto 60. Jak? 60? Nedal som si nič. Jaký Čak, tento? toto 60 v rohu. Nie, toto 0,5 som si dal. Toto 0,5 štamperlík. Hej. Pôjdeme dneska. Neviem kde, ale kde je. Horolešťata. Poď Horoleska. Sme tady. Po krásnych 3 hodinách. Uvidíme, kde nás ubytujú. Núdzovečka bude dneska. Neviem, či táto chata, alebo tamto druhá, alebo ešte tamtá, ale ešte tam jedno bola. Takže uvidíme. Je tady moc hezky. Škoda, že tady nejste. Dečky. Co som nečakal. Žumpa, keď on môže, tak môžeš aj ty. Žumpi, ideš? Babi nám zadarmo piva. Idem mu povedať a uvidíš, aký budeš šťastný. To je Čech. Ježišmária, toto je ešte lepšie. No Čechaček, nech sa páči. Čechaček. No.
ide mu. Takže tak, on s kačkami, vieš, seru tam a ani kúpať sa tu nemôžeš. Nohy ešte ako tak. A ty tak. Ešte nejaká, hej, dcera má plavky. Ale je to tu meké, fakt príjemné. Kožušinka. To je gea. Čakáme na Trojana momentálne. Hej, lebo... Ja som tu dala iba také tmavé. Nie, máš sucho? Nemáš sucho? Ona nič. Beru? Ovo je lepšie. Čo je sreda? Nechápem. To vychutnávam, dobre? Ticho. Ja zase, tak chvíľku. Státny. Vydačku, aspoň kúsom. Toto nemôže byť. Toto sú vystrihnuté. Ticho buď. Dobre. Však ticho. Zima už Švedusko. A čomu si dneska došiel až zo Starého Smikovca? Čo ti chýbalo? Čože? Jak to, že si... Som magnetku som si chcel kúpiť. Oprade na benzínke. Kvôli tomu. A, Dobre, no. či nemôžem? Nie. Kúkajte A šlapka máš ako? Adidas. Dito, však mi to zruší YouTube. To je po celý. Nej. To čo sa stalo? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Sa tu opaľujeme, niektorí. Si aké máš stehly, Matúš? Á, žumpy. A neští tam. Ja vidím, že štíš. Ja vidím, že štíš. Tu aha. No. Ale my sa iba opaľujeme. Lebo niektorí sa kúpu, hej. Co s tým? Ty si tam v šľapkách, ty debil! To dosť mokré. Keľo 10. Kývaj, vole. Ideme druhé kolo. Ideme na Biele pleso. Má to byť pol hodina. Našim tempom to bude, že 15 minút. Takže... Hej. Ešte musíme ukázať ubytovňu. Jaký názor máš na to? Bomby. To nejde. Matrace 12-10. sú tu od roku 2000 asi ešte neboli ani raz vypraté, ani vyčistené. Môj madrac napadnú všetky roztoče. Tomu ver. Roztočíme všade aj na tričku. A to tie plachty tiež akože, tie sa tak 15 rokov asi neprali. No tak aj daj zaokrúhli na 20. Takže to bude zaujímavé. No ako keby, že si takto zabudne spácak, tak ako, neviem, čo to by bolo zaujímavé. Si raz je rozbitý, to tak musíš robiť. Ale má tak blízko tú kameru. Zabudni si spácak. Fest. Musím mať tak, že by bolo vidno viac. No nič. Teraz som vám točil asi tak minútu video a sa neužložilo, hej. Takže žumpy je spalený. Jednoducho povedz, že si ho nenatáčal. Hej. Jednoducho povedz, že proste si to tam nestlačil, toto červené točítko. No však som To povedal. proste tak... A tu je on spalený, kúkajte. Že si predstavte svadobné fotky. No. Bože, chcem mať také svadobné fotky. No a ešte ženicha. Ako svadobný šatek by A ženicha? Treba na toto princ... Princ Bajaja príde. Princ Bajaja. Už je ženich? Bajaja. že To je má ženich. pseudonym taký. Ty koko, že sme tu. Pozor. Krásne. Sorry. Kúkaj sem. Super. Ja som si s tým nohu podievala. A to sú to šuprienky. Tu ich jak na... Nekaj koľko. Ja tam idem za nimi. Oj.
fakt akože blízka sa na dobré časy, dúfam ja. A tebe? Dúfam, že aj ty A tebe? dúfaš. Musíme spolu dúfať aj tam. A tebe? Kamere, každý, že dúfa. Pošlite 5 eur, keď sa te vie, jak to dopadne ďalej. No. Ona vedela, čo mu trísi. Lebo ja som sa už aj vtedy napojil. To sú také, že 3 karty a že jeden to červená, že to je postupnosť. Postupnosť tvojho života, to je postupnosť. A čo je, toto je smrť a to červené? Červená je život. Po skončení školy. Život. Tie modré sú... Tu máš školu. No. Tu je tvoj kariérny postup. Kariérny postup tvojho života už to prestáva baviť. Dobrú chuť a je tu popkač. Máme prvú polievku. Dobrú chuť. Nic moc zatím. Čo si vyvešťil? Nie, hovno mi veštil tu na veštec. No, máme druhé, chili con carne. Také je dobré, že až som zabudol natáčať. Zdravie. No zdravie. No zdravie. Nepočul som toto. Jo, toto je dobré. To je ešte lepšie ako pivo. Čest práci. Česť? Do plna, nice. Aspoň do polky. Joj. Bezec? Tu bol tam. Kamošek, ty to žereš, jak toto. Také buchty. Čau. Čo to je v ruke? Čo to je? Jak? Dobrá? Bez dobrá, a veľa tu není. 12-10 sa človek. To je už druhé kolo. Dobre, to je už druhé kolo. Round 2. Toto je prvé. Druhé. Round 2. Druhé kolo. Začína, bude ešte aj tretie. Tretie bude čisto doťuk ovocný. S Delom sme boli ráno behať. Nic mi nezačuli, ale už mám dosť, akože. hodín. Ideme dole. Čo mne? A to tak tu sme spali dneska, ale nemám to natočené aktívnu. Idem tam. Sú také schody. Neviem, či to je zamknuté. Môžem tu ísť? A tu sme spali v takýchto tu. Ja som spal tu so Žumpím a s Matušom. Tam spala Dorota, Marka. A tu bola tá Marka a Terka. A tu ešte je taká ďalšia miestnosť, hej. Krab. Toto je núdzovka. Do videa. Povedať, čo do videa. Vieš, aký je horúci? Kto? Extrémne. Čau. Marka, čau. Ahoj. Ty už si bol. Čaute. Tam peniaze Ešte mňa natoč. Keď ti dám peniaze, nemôžeme ešte raz? Jak? Tu hore? Nie, dobré. Nechaj tak. Matúš už je nespokojný. Čau. Ale či už skôr pôjdeme? Tak. Nečkaj, ideš si. Ukaj tuto ten palček. Skôr pôjdeme, menej na slnko pôjdeme. Cesta dole, Žumpy vpredu. Toto sa nevidí často, ale je to tak. Hej. Kto by neveril? Je tam. Tu je, pozor. Už je ready. Aj. A radius má zás 3. Teraz, včera mal 2 a teraz má 3 metre. Koho ty biješ? Dorota, kde sme? Neviem, ale koľko? 40 minút? Čo 30 minút? 40 nie, do dole a potom ešte 30 minút. Takže hodina. Dajme tomu 20, 15. Deli kúpil darček, že Nesmie Deli, odmietnúť. aha, že Deli od Deliho. Nesmie odmietnúť. Sa nič, no. Tak. Sa díky.
Už na nuk. To čo máš na nuk? Maximum za euro 50. Bez, dobré. Bez, dobré. Bez, dobré. Lárka, čo máš fajné? No? Klipu. Ja mám tu už takto. Jak? Oddych. Tobogán. Jaký? No, odnoď. To čaká na 12:10. Ja. No, 4 kokci. 0, no čiže... Ja už chcem ísť domov. No, dobre. Guys, máme dosť vonku, že tak 40 stupňov na hlavu. Tak, prežili sme to, keď tu už teraz to správam na druhý deň. Asi tak sme to dali. Čau. Čes práci. Slava.